Mafián. Tak nazýva verejnosť Mariána Gála, obávaného člena takáčovskej skupiny bratislavského podsvetia. Čelí obvineniu z viacnásobnej vraždy. Dôkazy zatiaľ jednoznačne svedčia o jeho nevine. Preto po 9 mesiacoch ho prepustili na slobodu. Nám poskytol exkluzívnu výpoveď. Obvinili ma z niečoho, že som nespáchal. A toto ma mrzí, pretože ľudia si možno vnímajú to inak, alebo sú masírovaní tým smerom, že áno, že tento to bol, on je ten páchateľ a nepríjemne sa s tým žije. Bol to silný šok, pretože vo väzbe som v živote nebol. Keď som sa tam dostal, tak je to panika, je to úplne niečo iné ako tento reálny svet. Ako náhle si na to zmyslím, mne je tak strašne ťažko na duši, že mne sa o tom vôbec ťažko rozpráva. Bráško vlastne si myslel, že on bojuje a my sme obidve tak sa ešte spolu aj vždy tak rozprávali večer, keď sme išli spať, že čo si asi o tom tak myslíme a tak ja som si myslela, že on vlastne odcestoval niekde preč. Celých tých 9 mesiacov som sa im snažila štiepovať, že sa vráti, že zarába korunky. Tá SBS-ka, ako to povolanie, to už robiť teraz nemôžem, to je všetkým jasné. Ďalej taký ten nejaký rodinný život a takýto, to nehovorím, že sa mi rozpadol, ale teda tá harmónia je veľmi ďaleko. Ja som vedela, že chodí, teda, že pracuje v tejto firme. Vedela som teda, že ako sa o nich hovorí, že sú to takáčovci. Bolo to také, vlastne boli sme bitkári, ale nikdy to nebolo také, že sme chodili po meste a tento sa mi nepáči a tu dám mu do nosa. Pre mňa sú to všetko ľudia, s ktorými sa strašne dlhé roky poznám. S ktorými vážne, ako môj manžel povie, trávim by sme dovolenky. Keď človek začínal, nejaký ten rešpekt si budoval, či už to bolo na tej bráne ako biletár, alebo postupom času ako ochrankár, to meno na tej ulici určite získal tým, že mal tie peste také trošku tvrdšie, ale vždycky to bolo v rámci toho, že, jak by som to povedal, kde je príjem, tam je výdaj, hej? Že vlastne bolo to také. Dnes, keby človek robil toho biletára, už nezávidím tým chlapcom, ktorí robia na tej bráne, pretože sú silne na hrane toho, jak sa to dnes poníma tá práca, že dneska vlastne niekto vás vyprovokuje, vy mu strúhnete za ucho, on beží hneď na ošetrenie, má 14 dní penky a vy ste hneď vlastne v šuflíku, alebo jak by som to povedal, vo väzbe. Také podsvetie to není žiadne Chicago, ani v živote nebude, ani Taliansko, čiže to je také názvy. Možno, že sú to také určité partičky, alebo ak by som to povedal, chlapcov, ktorí držia pri sebe, niečo ich spája, či už spolu sa chodia zabávať, či už spolu športujú, možno, že niektorí spolu fetujú a je im potom dobre. Toto, čo sa stalo, to je pre mňa, ako pre mojich rodičov, nepochopiteľné. Chlapci sa dostali do problémov, áno. Problémov, ktoré veľmi úzko súvisí s ich zamestnaním. Je to zamestnanie, ktoré vyplynulo, dá sa povedať, z toho, ako sa pripravovali na život. Ale zase na druhej strane, ja ich poznám, týchto chlapcov. Sú to nesmierne milí, nesmierne zodpovední ľudia, majú svoje rodiny, majú deti a snažia sa týmto spôsobom, teda v tomto zamestnaní, sa o tieto rodiny a o tieto deti poctivo starať, áno. A pokiaľ ide o Majka, je to nesmierne dobrý človek, obetavý, slušný, proste pracovitý človek. Viete čo, ani to není taký ten, jak by som to povedal, ten boj o to teritorium, lebo aký by to bol boj, o aké teritorium, však čo to je Bratislava, však to je Flusanec na tej podlahe, hej. Keď zabili Janka Takáča, vtedy som tak začala strašne dochádzať na to, že niečo tu není v poriadku, že sa niečo deje. A hodne sme sa preto hádavali. On je človek, čo nevie sedieť na mieste, nevie byť doma. Napriek tomu, že ľúbi svoje deti a s nimi by chodil kamkoľvek, ale predsa len motal sa a veľmi som sa na to hnevala, že radšej keby sedel doma. Ale to, bohužiaľ, on nedokáže.